vnímáš na sebe zmenu času? Zimný, letný, letný, zimný? Ja nie. Nie. Musím sa hneď zaradiť do nejakého času. Takže nie. Čiže ani nemáš také, že ja neviem, by si si radšej ešte pospala, alebo že potrebuješ si láhnuť a zistiť, že vlastne ešte nie toľko hodín? Nie, pri mojej práci sa musíš zaradiť hneď do správneho času, takže nie. A máš napríklad pacientov, ktorým toto robí problémy? Určite sú, áno. Aj malé detičky majú s tým, dosť posunuté je to. Ako dlho to trvá zhruba, kým sa také malé detičky dokážu vlastne preorientovať? To je veľmi individuálne. Možno nejaké 2 týždne, niekomu dlhšie. A ty si v klube, že meniť, aby sa menil čas, alebo aby zostal jeden konkrétny? Aby sa menil čas. Hej. A prečo? Lebo v lete dlhšie vidno. A keby zostal letný len? To som tak neuvažovala o tom. Ale mne to nerobí problém, keď sa mení. Takže proste nech sa mení. Áno, áno. A už sa ti niekedy stalo, že si, teraz už možno nie v dnešnej dobe, že mobily sa predstavia same na čas správny, ale v minulosti prišla si niekde neskoro kvôli zmene času, alebo naopak včas o hodinu, alebo respektíve skôr o hodinu? Nikdy sa mi to nestalo. Vždy si bola nachystaná. Áno, áno. Dobre, náš čas sa mení z 26. na 27. 10. teraz, len aby diváci vedeli, takže vieš už o tom, máš to poznačené. Určite mám službu o hodinu viac, takže mám. Vplýva na vás nejako zmena času, že z letného na zimný, zo zimného na letný? Zimné je dlhšie tma. No a keď sa mení čas, vlastne, že si musíme prestaviť hodinky, akože riešite to? Nie. Nie? Ja nie. Ani sa nestane, že sa vám, ja neviem, nechce vstávať, alebo že už si myslíte, že by ste si šli lahnúť? To nejde, ale potom dlhšie som menil na polovačke, alebo športu. Aha, že tak toto vám vadí. Čiže vy by ste uvítali, keby ten čas zostane rovnaký? Najlepšie letný. Aha, lebo je dlhšie vidno. Tak, presne. A kedysi, keď ešte teda sa nepripájali mobily na internet, že sa ten čas nemenil automaticky, stalo sa, že ste niekde prišli neskoro kvôli zmene času? Nepamätám. No a fyzicky to nejako cítite na sebe, že sa mení ten čas? Nie. Ja osobne nie. Vplýva na teba nejak zmena času? Zimný, letný, letný, zimný? Nie, na mňa to nevplýva vôbec. Necítim to. Aj vieš, kedy treba sa očakáva tá zmena času? Popravde myslím, že ten prechod na zimný je niekedy v októbri. Ten letný neviem, v marci, v apríli, to neviem takto presne. A teda, keď už teraz budeme mať ten október, budeš to, alebo počuješ to, čo ja viem, z rádia, že prestavte si hodinky a tak ďalej, alebo sa ti stane aj niekedy, že sa zobudíš a zrazu máš prestavený mobil a trebárs na nejakom budíku, ktorý nie je pripojený na internet, je iný čas, potom si to všimneš, alebo vieš to dopredu? Už sa mi to nestáva, pretože na mobile sa to prehodí samé a všade inde sa nám to vlastne prestaví už tiež samé, takže už toto sa mi nestáva. A stalo sa ti niekedy, že si niekde prišiel teda o hodinu skôr alebo o hodinu neskôr v minulosti? Podľa toho starého času nie, to sa mi tiež ešte nestalo. Žiadne fópa? Nie. A cítiš to nejako aj trebárs na sebe, že horšie sa ti vstáva, alebo myslíš si, že už je dosť hodín, že by si mal spať, ale reálne vlastne je ten čas posunutý? To áno, s tým spaním to sa mi stalo párkrát, že som si myslel, že je o tú hodinu viac alebo menej a chcel som ísť spať a zistil som, že je o hodinu vlastne menej, takže hej, to sa mi stalo. Vplýva na teba nejako zmena času na jeseň? Nie, určite nie. Ani nevieš, hej, že iba si proste sa ti automaticky prestavia hodiny? No ja ani na hodiny už nepozerám v poslednej dobe, takže som s tým pohode, nespávam, takže ani nemusím. Ráno teda nemusíš vstávať v tom prípade? No jasné, tak má to svoje výhody, no. A keď treba ideš zaniesť, my sme sa bavili o krúžkoch, o deťoch, keď ideš cerku zaviesť na krúžok, tak ako mal by si vedieť, koľko je hodín? No už podľa slnka si vždycky ja zistím. Dobre, takže ťa vôbec netrápi, či je nejaký letný, či je zimný čas? No určite nie, nie. Vieš, prečo sa to kedysi menilo? Spomenieš si, alebo nie. Máš takú vedomosť? Ja som čítal o tom, teraz znova to nenapadne. Kvôli energiám vlastne, aby sa nemuselo toľko svietiť a aby sa nemuselo toľko kúriť v školách. Myslíš, že ešte v dnešnej dobe to má opodstatnenie, táto zmena času?
No asi nie, veď to mali zaviesť jeden, tuším, že letný čas a neviem, odkedy to má platiť, či to bude stále aktuálne alebo nie. Sa svet nevie zhodnúť na tom, či zimný alebo letný, tebe by ktorý vyhovoval viac? Asi letný, ten je dlhší predsa, dlhšie je vidno. Na jeseň sa mení čas. Cítite to na sebe nejako, vadí vám to, alebo by ste boli radi, keby to zostalo tak, ako je? Neviem, tak ja by som chcela viac to leto, ale tak pohode, len už býva tak chladnejšie ráno. A keď sa mení, myslím, čas, že posúvame si hodinové ručičky, vlastne zimný, letný, vyhovuje vám to, že treba z ráno býva dlho tma a večer sa zase stmieva skôr? Neviem, keď večer som chodila ešte niekedy von a mohla som byť dlhšie, lebo cez leto bolo dlhšie vidno, tak to je také už také iné. A tebe? Ako si na tom s tým posúvam času? Tak mne to neprekáže vôbec. Ani si to neuvedomuje? Nie. Že trebárs musíš, neviem, raz je to, že menej spíš, potom zase, že môžeš dlhšie spať. Využívaš to nejako, že wow, že teraz si môžem dlhšie pospať? Nie, ja práve, že nie. A viete vôbec, diečence, kedy sa mení čas? Nie. Keď sa mení čas, horšie sa vám vstáva napríklad? Práve, že nie. Nie? Ja neviem, tak mne sa stáva vždy tak isto. Alebo keď sa mení čas, takže treba je o hodinu menej, ale vlastne to telo si myslí, že už je o hodinu viac, že nebývate unavené už večer skôr napríklad? Tak to napríklad áno. Veľmi často. Hej, tiež večer ma vypne úplne. Hej, takže vlastne si aj idete skôr ľahnúť. Áno. No, teraz hej. Dobrá, tešíte sa na jeseň? Ja sa teším. Tak áno, tak bude to teraz také listy padať. To je také pekné teraz. A na čo najviac ešte ty listy padať si povedala a ty? Na nič konkrétne práve, že bude aspoň chladnejšie, potom teplé.